Ahojte, dnes tu mám tú novinku priamo z Ameriky, Monster Electric Blue. Je to príchuť Nánuk modrej maliny. Som veľmi zvedavý, aký bude. A samozrejme kúpite ho na e-shope maťoveakcie.sk alebo v automate Maťové akcie v Čáci. Tak poďme si ho vyskúšať. Ups, menšia pena. Fú, som si myslel, že mi to tu dogizda všetko. No. Akože tá vôňa je taká, ty kokos, neviem špecifikovať úplne, ale úplne brutálna. Návyková. Ty kokos, akože, fú, iba tá vôňa je úplne topková. To vyzerá, ten monsterik, hej. Takto taký modrý, slabo modrý. Pasuje mi aj ku mikine, akože sme sa zladili. A poďme teraz si ho ochutnať. A mám oprskaný celý mobil od toho, ale nevadí, utreme. Ty kokos. Normálne musím si dať ešte jeden, ja to musím vypiť hneď naraz celý energetiak. Akože je to brutálne, fakt tam cítim tú malinu, ale taká sladko-kyslá, proste, ja neviem, ani to úplne neviem opísať, ale som z toho úplne pif-paf. Je to luxus, tak utekajte do automatu Maťové akcie v Čáci alebo maťoveakcie.sk, kým sú, lebo toto sa rozoberie ako čínska hračka. Čaute.